Zradiť štát a tváriť sa ako vlastenec, vitaj na Slovensku. Vlastizrada je na Slovensku zvláštny pojem, lebo keď niekoho obviníš, že konal proti Slovensku, on ti pokojne povie, že ja som nechcel poškodiť Slovensko. Ja som konal v záujme Slovenska. Len mám iný názor, čo je záujem Slovenska. A tu je celý problém. Ľudia sa tu hádajú o tom, kto je vlastizradca. Ale nemáme v ústave ani jasne definované, čo je náš národný slovenský záujem. Čo je pre Slovensko nedotknuteľné v témach ako bezpečnosť, jazyk, ochrana hraníc, potravinová sebestačnosť, energetická nezávislosť, kultúra, ústava, vlastné rozhodovanie. Lebo ak štát nevie, čo je jeho záujem, potom každý jeden politik môže tvrdiť, že konal v záujme Slovenska, aj keď výsledok vyzerá úplne inak. Takže prvá otázka neznie, kto je vlastizradca, ale čo je vlastne záujem Slovenska naprieč politickým spektrom. Kubal, bez stranického trička. Môžeš mi napísať, čo si myslíš ty, čo by sa malo do ústavy definovať ako záujem Slovenska, ktorý keď porušíš, si vlastizradca. Bez ideológií.